1. marca tohto roku presne o 9. hodine bola v každom showroome automobilky Ford na Slovensku slávnostne odhalená už tretia generácia modelu Focus. O tomto aute sa už popísalo a povedalo toho naozaj veľa. Ford Focus sa stal doslova pojmom v automobilovom priemysle a nie sa ani čomu čudovať. Veď tak dôkladne skonštruovaný s dôrazom na jazdné vlastnosti šokoval už pri predstavení jeho prvej generácie v 98., kedy sa zároveň stala jej európskym automobilom roka. Pred oficiálnou premiérou v 2007 vo Frankfurte sa každý priaznivec značky zamyslel, čo by sa tak ešte dalo na tomto vozidle vylepšiť. A predsa, v duchu tzv. Kinetického dizajnu, podobne ako nové Mondeo, S-Max či Galaxy, sa tretia generácia Focusu stala ešte športovejšia, masívnejšia, ale hlavne príťažlivejšia. Aj keď sa hovorí o akomsi facelifte, z predchodcu je použiteľných len pár dielov. Napriek tomu si zachoval pre Focus typické črty. Zmeny sa prejavili najmä v podobe agresívnejšej prednej časti s provokatívnymi členitými svetlometmi, ďalej na nových prelisoch, na bokoch a zadných dverách, na spätných zrkadlách s integrovanými smerovými svetlami, na upravenom zadnom nárazníku či strešnom spoileri. Interiér sa vyhol radikálnym zmenám, najmä čo sa týka rozmerov, no došlo ku skvalitneniu použitých materiálov, ako sú napríklad hodnotnejšie tmavé mäkčené plasty. Tie spolu s množstvom doplnkov imitujúcich hliník a kevral vytvárajú dojem, aký nadobudnete po nasadnutí si za volant pretekárskeho špeciálu. Dôkazom toho je nová prístrojová doska so štýlovými sčasti vystúpenými budíkmi. Dominantou stredového panelu sa stal displej veľmi kvalitného audiosystému, obohateného o nové rozhrania ako je iPod či Bluetooth. Všeobecne sa zlepšila ergonómia a funkčnosť interiéru, i keď stredový stĺpik mohol byť trochu uší. Predné sedadlá sú pohodlné s dostatočnou dávkou bočného vedenia aj v prudších zákrutách. Typický komfort prislúchajúci tejto triede môžu očakávať aj cestujúci vzadu. Veľkým plusom je pokrytie sedadiel antialergickým povrchom, čo sa stáva štandardom už aj pre ostatné modely Fordu. Keďže ide o 5-dverový hatchback, prístup do 385-litrového batožinového priestoru je viac menej bezproblémový. Po sklopení zadných sedadiel získate až 1245 litrov. Pomerne kultivovaná a kvalitne odhlučnená 100-koňová 1.6 Duratec sa pohybuje asi tak na hranici štandardného vozenia. Aj keď sa správa už od nízkych otáčok celkom pružne, pokusy o nejakú športovejšiu jazdu vás sklamú. Nový Focus je totiž trochu ťažší a napríklad slabší motor by sa s ním iba trápil. Napriek tomu má plynulý priebeh v širokom spektre otáčok. V meste budete kráľovať, no mimo neho či na diaľnici vám kone navyše budú určite chýbať. Presná 5-stupňová prevodovka s krátkými dráhami bola naplnená olejom s nižšou viskozitou, takže na preraďovanie rýchlosti už nemusíte vynakladať toľko sily. Určite by sme si však vedeli predstaviť aj menej hlučný a úsporný 6. stupeň. Ale aj tak pokiaľ túto 1600 nebudete príliš ťahať za úzdu, so spotrebou sa dokážete pohybovať okolo 7 litrov na 100 km v priemere. Focus sa stal legendou najmä kvôli suverénne najlepšie vyladenému podvozku nielen vo svojej triede, ktorý mu závidí aj konkurencia. Jeho zväčšenie a doladenie prebehlo ešte pri predchodcovi, takže okrem nového zadného stabilizátora sa stal základom aj tretej generácie Focusu. Za jeho pomoci v spojení s vysokou torznou tuhosťou karosérie dokážete niekedy až nemožné. Jazdné kvality tohto vozidla ocenia najmä skúsenejší vodiči, ktorí chcú mať auto doslova v ruke. Nemalou mierou k tomu prispieva veľmi komunikatívne a precízne riadenie, nenarušené ani nenásilným posilovačom. Na nerovných povrchoch komfortný a v zákrutách neskutočne stabilný s minimálnymi náklonmi, proste skonštruovaný na agresívnejšiu jazdu. No, ako sme už spomenuli, v našom prípade by to chcelo určite viac koní. Vynovený Ford Focus opäť zasa nesklamal. Už aj tak vysoko postavenú latku minimálne svojim atraktívnym kinetickým dizajnom posunul opäť o niečo vyššie. Je to jedno z mála vozidiel, kde sa perfektná spätná väzba medzi autom a vodičom stáva realitou. A to vám potvrdí každý, kto si ho mal možnosť vyskúšať.